Svoju minulosť nechal za sebou. Ak sa ma pýtate, či som ochotný ísť do vojny s Anglickom, potom je odpoveďou moje rozhodné nie. No keď vojna... Chceš narukovať aj bez môjho súhlasu? Áno, chcem. Zasiahne jeho rodinu. Mám vám predviesť, aké sú pravidlá vojny? Je znovu čas bojovať. Kým sa skončí táto vojna, zabijem vás. A stať sa hrdinom. Prišiel som zverbovať každého ochotného muža. Bol ako duch. Sotva som ho zazrel, ukázal sa a bol preč. Patriot. Vo štvrtok o 20:30 na Daito.